A tak toto bolo prekvapenie aj pre mňa. Odštartované. Prvý beh. A je odštartované. Toto je trošku sa nám to namnožilo. A výborné. A vystreliť. Áno, je odštartované. Bolo to síce až o 7, nevadí. Ale som rád, že vás tu vidím. Výborné, toľko veštvou. Aj maminky ešte na materskej som tam videl. Tak dobré. Čauko, držte sa. Vidíme sa o 17 minút s tým prvým. Tak čo je, odštartované. Desiatka. Ešte si vás pozriem, takýchto nespočených, ale viem, že vy sa všetci vrátite s úsmevom. Niektorí sa teraz usmievajú, čahajte. Aby opatrne, nie že vás niekto predbehne.